ukázal svoju nevinu. Šéf chce najlepších, takže vy a váš tým musí utekať, aby dosiahol spravodlivosť. Vedel som, že zavoláš. Musí zabíjať. A aby prežil. Ten chlap je blázon. Niečo ho ženie. Niečo silné. Musí sa z neho stať. Keď budete mať toho chlapa na dosah, nesmie uísť. Nebezpečná korisť. V piatok o 23:10 na Jojke.